Počkajte ľudia, dneska tu ja mám. No a ja som si dneska kúpil actuálne hokej, aj tento tu, čo mi dala sestra. No a prepáčte, že trošku bude také hluk, ale ja mám vlastne takúto loptu. ja ale nebude moja lopta. Dobre, ideme si to teda otvoriť. Počkajte. To musím odlepiť. Nie, to iba jednu polovičku budem otvárať. Potom sa ti lepšie bude. Nie, lebo potom mi bude vypadávať to ten hokej. Jaj. Tak môžeš túto, lebo stojí to sa ľahšie odlepovať. Nie, tu ešte ľahšie. A tu už mám jednu polovičku. Tu už je. Ale ja to roztrhám. To je jedno. Je to vzdušný hokej, či aký? Hej. Air hockey po anglicky. Máme tu hokej. Máme tu puk. Máme tu nejaké šrúbky. Máme tu bránky. Máme tu návod. A to všetko musí byť. Toto vyzerá. Áno. Otvoríme si, lebo je to tam aj návod. Takže to je... To musíš ísť za Malku, ona ti pomôže tie dať šrúbky. Mne to nesadilo. To tu bude brána a tu sa tak vidíš, ale tu musíš dať najprv bránu. Návod. Daj mi návod. Najprv tam musíš dať bránu a potom to zašrubovať. S mamkou. Počkajte, Nie. že to sa musí robiť také, že s mamkou, lebo Nie. tam sa šrubuje, tam musíš zašrubovať. A to Adam bohužiaľ nevie. A bohužiaľ viem. Nevieš šrubovať? Neviem šrubovať. Neviem šrubovať. Ale nevieš, to nemusíš. Ide, ti to mamkou robí. Dobre, ja si idem hrať asi volejbal, lebo mňa toto tam nebaví. Takže To je ťažké. môžem urobiť aj jednu takto. Že takto? Že tam? Nie, je to ťažké. Nikdy nemôžeš byť na mojom videu. A veď Nie. mamka nebude v tvojom videu. Ale jak? Mami! Zavolaj mamku. Dobre, no tak idem po mamku. Mamka. Mami. Tak vyzerá to nejako takto. A to tam zapnete. No a pôjde taký vzduch. Počkajte ľudia. Vem? Takže... No. Mamka. Tu sú šrúbky. Aj tu. Aj tu. Aj tu. Najprv musí ísť bránka. Bránka najprv musí ísť. Tam to nejak musíš pripevniť. Tuto. No a teraz tu tam musíš zašrubovať. Šrubovák, ok, mamka? Takže počkajte ľudia. Idem po šrubovák.
Dobra, aký chceš? Máš? Ľudia, počkajte. OK? Manka už má šrubák. Takže my si zatiaľ ideme ochutnať túto tú sladkosť. Je to na Vianoce. A že vraj to je veľmi dobre. Ľudia. Počkaj. To je ale dobré. Dobre. Som prekvapený z toho. Ľudia, tak tu si to zabalím. Dobre. Marka, zase je starosta z Venovičky v sade dobre do mene. A je tam aj Karolinka na podporu, že je. Počkajte ľudia. Niečo idem. Ľudia, iba som niečo chcel vidieť. A zatiaľ, čo tu budeme robiť? Tu je spolu. Takže to si vlastne tak zapnem. A to vlastne pôjde tak jízdu. Počkajte, idem po baterky. Lebo tam sa dávajú aj baterky, ľudia. My máme vlastne taký boxík. Uhadať. O. Aspoň tento tu maličký kúsok. To mám aj. Akože je to. Je to. La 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 la, aj tu je puk, keby ste vedeli. Oj, Toto
to sú puky. Wow, porazil som ich 10 nová. Je sokolná babička. No. Dole. Rozšrubovať. A my ideme teraz. Ako to budú tak... Idem na takéto. Prosím. Také tu budú. Keby ste vedeli. Je to ako često. A viete, čo je sranda? My tu máme taký Big Boss. To išlo jak šíp. To si myslel tiež, že to povedal, že ako šíp. On to za mňa nejde. Počkaj. Hej, tu, lebo tu sa vidíš zapínať. Tu nejak tam musí ísť. Počkaj, pozri sa na návod. Manka. Čiže vidíš beha. Ačka máme? Ačka. Ačka máme, Manka? Ačka? 2A, to sú tie veľké. Jaké? Toto? Nejde. Musí. Vidíš, Manka, 2 Ačka. Nie, to sú také malé Ačka. Maličké Ačka som myslel. Maličké Ačka. To čo? Asi unboxing nebude. Nebude. Počkaj. Však to bolo. Však to musí tam dávať vzduch. Toto sa nedá mi odšrubovať. Potrebuješ iný šrubovák, podľa mňa. No to choď pre mňa. Počkaj. Toto si dobre robí. Vybral som ti takto. Dobre? A keby to nefungovalo, tak by som bol smutný. Menší. Menší nemáme. No tak tu budeme čakať. Počkaj.
donúčiš. Lenky, desky, action. Čo si idem zahrať taký hokej? Ani sa tam nezveď. Točí sa do dobrej strany. O! Nie, toto nemáš už vyberať. To chcem pripevniť poriadne. Počkaj. Už som tam. No tak. Áno, Však ti tak. No vidíš? Ale ja to pustím, hej? To už. Ste to počuli ten? To bol a. No počkaj, Janka ešte. Ja. Dobre. Máme tu hokej. A ideme si ho vidieť. A ten puk už hneď reaguje. Uj, dáme si 0-0. Mamka? Mami, niečo sa tu zaseklo. Mami? Niečo sa tu zaseklo. Je to stále na pečke. Druhý deň rodičia zajtra bude. Je to zaseknuté. Gól! Dobre. Počkaj, chvíľu. Ideme futbal, či zápas. Ideme zápas Slovensko-Česko. Komu fandíte? Napíšte do komentáru. A pozor na Slovensko a Slovensko dáva gól! Dáva gól na 1-0. Pozor ešte na Slovákov. Tiež na Čechov. Pozor na Slovákov. Ešte. Na Čechov pozor si dávajme ale není. A Slováci dávajú gól na 2-0. Ešte na Slovákov. Idú strelu, ale nepodarilo sa im to. Pozor teraz. Tiež sa to nepodarilo. A taký pekný. Takže 3-0. Česko, pozor si dávajte na Slovákov. Pozor ešte na Čechov. Mali prvý asistencia, ale Slovensko si dalo do prvej brány a Slovensko dáva gól. Počkajte ľudia. Ľudia! Slovensko skoro! Vlastne Slovensko! Slovensko dalo gól! Iba počkajte, trošku sa mi tu zasekol puk. Bolo to ťažké, ale 4-0. Pozor ešte na Slovákov a Slovensko dáva gól na 5-0. Teda ľudia. Teraz
Teraz aj Česko bude dávať góly. Určite. Česko bude dávať góly tiež. Česko, keď prehráva, tak musí ísť dole. Čau. Slovensko hraje samo. Ja! A musí ísť zo vzdialky. A kde je ten púkač? Tu nevíš. Jojo. Je tam za sekund. No, už nie. Nie. A tu je. Ale Slovensko má do vzdialky. Slovensko nedáva gól! Prečo Slovensko nedalo gól? Až teraz dáva gól. Dobre. Česko môže prísť na svoju stranu. A Česko dáva gól! Ahoj. Ale to je ťažký gól. Dobre, 1-8. To je celkom pekný stav. Je 2 už. 2, 8. To už aj na tej strane musíme. A je to gól! Hraj s Henkou. Pekný! Zákrok od... Hej, chceš? Dobre, ľudia, čaute.